Nachádzame sa pri našich džerzejských kravičkách. Je tu s nami Miška zootechnička a Jožko, ktorý sa stará o zvieratka. Miška, v akom stave sú naše kravičky? Naše kravičky sú vo výbornom zdravotnom stave. Aké je ich mliečko? Zdravé. Zdraviu nezávadné. Keby sa náhodou niekto surového mliečka bál, čo ty na to, Jožko? Tak čo sa týka našich kravičiek, tak mliečka sa nemusia bať. A keby náhodou, Treba si ho buď zohrieť na 70 stupňov, alebo úplne prevariť a máte 100% istotu, že tam nič nebude. prenos lintačky a krývačky na človeka je veľmi mimoriadny, skôr vám padne tehla na hlavu. Hlavne musíme chrániť zvieratá, k tomu potrebujeme teraz veľa dezinfekcie a samozrejme potrebujeme ich aj stále živiť. A čo ešte teda potrebujeme, Miška? Aby ste kupovali ich mliečka. Ako sa hovorí, v núdzi poznáš priateľa. A kamaráta. Priatelia a kamaráti, prosíme, kupujte mliečko od našich džerzejských kravičiek.